BBFM Rádio. Pravidelný pitný režim moderátorov počas rekordného vysielania zabezpečuje e-shop discountland.sk. Dokonalé osvieženie počas letných dní. O plné brúška moderátorov pri pokuse o prekonanie slovenského rekordu v éteri sa stará reštaurácia Soprano. Nebojte sa, bude im chutiť. Oficiálnym partnerom pokusu o prekonanie slovenského rekordu v moderátorskom maratóne dvojice moderátorov v rádiu je Bounce Park 17. Najväčší športovo-zábavný park na Slovensku. Oco, ja keď budem veľký, budem vedieť skákať salta, loziť ako ninja bojovník. Budem tiež parkourista, basketbalista, futbalista. Počkaj, počkaj. A čo keby sme s tým všetkým začali už dnes a pod jednou strechou? A to sa dá? Samozrejme, že dá. Jedine v najväčšom športovo-zábavnom parku na Slovensku Bounce Park 17 v Banskej Bystrici. Otvárame už 30. júna, tak si to príď vyskúšať na vlastnej koži. Oco, tak poď už. 7 minút po 17. a v rámci posledných 27 hodín sa nám tu v štúdiu vystriedalo naozaj množstvo ľudí a v tejto hodine tento zoznam navýšia ešte ďalší dvaja. No a sú to aktuálni držitelia slovenského rekordu v dĺžke súvislého moderovania, Táňa Sekely a Lukáš Pinček. Vítajte u nás. Ahojte. Ahojte. Čaute. Pekný deň. Vy ste prešli vyše 200 kilometrov pre pocit porážky. A si si istá? No teda ešte neviem. Ale keď to takto povieš, mám chuť sa otočiť. Tak vám ďakujeme za rozhovor. Nie, nie. A tak my sme radi, že sa niekto do toho dal, že sa našli ďalší mladí naši kolegovia, moderátori, že nás chcú prekonať, že majú takú tú energiu, pretože naozaj nie je to jednoduché. My sme to vtedy nejako zvládli, tak boli sme o 6 rokov mladší, neviem, ako by sme to zvládli dnes. V súčasnosti by to bolo asi trošku komplikované, no, keďže sme sa aj tak ako rozrastli, nemyslím teraz, že sme popriberali, čo aj to, ale že aj rodinne vieš, že nás viac a už to nie je také, už si není len ty v tom éteri, že myslíš len tak na seba, ale už stále máš vzadu niečo také, že čo tá moja dcéra si doma robí, keď ja som teraz tu. Ale viete, čo mne nešlo do hlavy, to, že od roku 2015 sa o toto nepokúsil nikto? No tak lebo sa všetci toho báli. Až ste museli prísť vy a ste si povedali, že vy to dáte a že nás prekonáte. No ja som nikdy nepovedala, že to dám. Ja som povedala iba Peťovi, že OK. No, tak poďme do toho. Áno. A ako ste boli na tom v tejto poslednej vašej 28. hodinke? Myslím, že to môžeme povedať. Čo chceš asi povedať. Môžeš. My sme ako posledného hostia mali istého moderátora, ktorý sa veľmi podobá na Lukáša vizuálne. Fúha. To mám hádať teraz? Vieš čo, na slovenskej televízii, nie, v takej tej slovenskej televízii. Cigarety nie sú dobré, lebo je tam nikotín, hej? Vieš čo, on robí takú reláciu, že... Nie, zle som, hej? Že 100 ľudí sme sa opýtali. Aha. Áno. My sme boli presvedčení o tom, Kývajte do kamer. Vieme. Že tento človek nás tak ako podrží tú poslednú hodinu, že to bude super, že však on to odmoderuje za nás, nie? My už budeme takí vyfľusnutí. A my sme sa ho niečo spýtali a on povedal: áno. A to, cez toto sme si prešli inak aj my. Tak ono to bola možno taká skúška na záver, ale potom sa už samozrejme rozprával. Ja si myslím, že to urobil na schvál. Nie? Vtedy. Ja dúfam, že to bolo na schvál, lebo... Môžeme sa ho spýtať, on nás určite počúva, takže pán Bičanak, nás počúvate. Áno. Nech sa páči, ozvite sa nám a povedzte nám, či to bolo na schvál. My tu budeme mať Lukáša a Táňu celú hodinku, tak zostaňte s nami. BBFM Rádio. Lukáš Pinček, Táňa Sekej. Už som to pochopil, že som to vyslovoval zle, ospravedlňujem sa. Ale to je úplne v poriadku, je to maďarský pôvod, má to priezvisko. Teda keby sme chceli ísť úplne do histórie, tak rumunsky, ale to nebudeme pokojne teraz. Pokojne, máme čas. Ináč, áno, ešte 3 hodiny tu budete. Ale keď sme prekonávali rekord, si bola Táňa Šúrová. To sa volala inak, áno. To by bolo o mnoho jednoduchšie. No a vy ste ako dvojica pôsobili pomerne dlho už predtým, ako ste išli robiť ten rekord? Vôbec, my sme spolu robili takmer rok to bolo. No áno, rok sme spolu robili predtým, ako sme išli do tohto rekordu a myslím, že to nás ešte tak viac spojilo. Aha, lebo ja som teraz, som preto zaváhala na chvíľku, čo ste si určite všimli, milí poslucháči. Lebo ja som vlastne absolvovala moderátorský maratón ešte pred tebou, keď si ty prišiel do rádia a ja som sama moderovala 27 hodín. Aha. Rok na to prišiel Lukáš a rok na to sme išli 28 hodín. Hej, a teraz vlastne už nič. Takže počkaj, ty si ju nahovorila? Nemyslím si, že som to bola ja.
Nie. Tak to bol on, ktorý nahovoril teba? Alebo... Nie, nie. To bolo, myslím, že to tak nejak ako z vedenia asi z rady a prišlo, že či by sme náhodou nechceli aj ako dvojica prekonať to, čo som sa prekonala vtedy ja. Tak sme si povedali, že dobre, ideme do toho a sme si mysleli, že už nikto nás neprekoná. No. Ale keď už takto dvojica ide do toho, tak možno ste aj rozmýšľali tým smerom, že či je to človek, s ktorým strávim 30 hodín v jednej malej miestnosti, v jednom štúdiu? Keďže to bolo už po tom roku, už to bolo v poriadku. Ja musím povedať, že keď sme nás dávali s Lukášom dokopy ako moderátorskú dvojicu, tak ja som si Lukáša potom našla na Facebooku a Luky mal takú fotku, ako bol tam tak obnažený v plavkách. Letnú, povedz. Letnú, hej. A Luky, ako povedzme si úprimne, sa dosť snaží, aby dobre vyzeral. Aj mu to teda vychádza. A ja som sa pozrela na tú fotku a si hovorím... To bude dobrý moderátor. Takto, akože s ním to mám moderovať. Ja som si úplne predstavila, vieš, že to bude taký ten egoistický chalan, ktorý sa proste obzerá, jak dvíha tú činku, a že toto bude katastrofa, ale nakoniec sme si celkom sadli. A vidíte, až do dnešného dňa to spolu ťaháme, aj takto, že rodinne, že teda tie naše rodiny sme tak dali dokopy, takže fungujeme. Už síce nejako kolegovia z jedného rádia, ale... ako kamoši sme zostali. Treba povedať rodiny dokopy, oni keď mali svadbu, tak my sme sa na ich svadbe s mojím súčasným manželom zoznámili. Wow. My sme ich na svadbe dali sedieť vedľa seba. A teraz už vlastne máme spolu dcéru s tým kamarátom. To bol kamarát Lukášovej manželky a ja som vlastne kamarátka Lukáša. No a asi sa chcete pýtať aj niečo iné. Takže berieš si za to kredit, hej? Nie, dobre, tak ozrejmili sme si toto vaše fungovanie. Toto bolo potrebné určite na ten priebeh tých 28 hodín. To postačí aj neskôr. Takže Táňa a Lukáš sú tu s nami v štúdiu BBFM Rádia. BBFM Rádio. Táňa Sekej a Lukáš Pinček sú u nás v štúdiu a to sú tí, ktorí položili rekord 28 hodín. No a my s Peťom sa tu snažíme položiť nový a prekonať tento ich 28-hodinový rekord, ale to nás nikoho nezaujíma. Nás zaujíma, že aký bol ten váš 28-hodinový priebeh toho dňa. Jaj. Bolo to kde bolo? Tam bolo. Bolo to pred 6 rokmi. Pamätám si, že sme mali každú hodinu nejakého zaujímavého hostia. V mnohých prípadoch sa mi splnil sen, keď teda niekto prišiel. A takže to boli tí ľudia, ktorí nás držali nad vodou. Hoci my sme mali hosti len do polnoci a potom od polnoci do 6 sme si museli nejakú vypomôcť sami, ale teda my sme zasa telefonovali napríklad poslucháčom a tým, ktorí boli na nočnej. Takže s tými sme zasa komunikovali, ale v noci nám celkom dobre šíbalo. Bolo to ináč strašne milé, lebo nám ľudia písali, to je fajn vás takto v noci počuť, lebo väčšinou z rádia v noci idú iba pesničky a džingle. To isté, presne. Tak boli takí šťastní, že nás počujú a my sme teda s nimi tak sa snažili komunikovať. A tancovali sme pomedzi vlastne pesničky. Čo sme tam robili v noci? No to je všetko asi. Tancovali sme. Rozhodne sme nespali. Ale nespali sme. A o čom ste sa rozprávali v noci? O tom, čo sa baví v noci. Áno. Aké sú to témy? Mňa to veľmi zaujíma. My sme tiež späť. No mali sme aj takú... sexuológa, sme mali... Áno, a čo ste s ním riešili? Napríklad to, že... Hlavné mesta. Ja inak cez COVID, no toto ma zaujíma. To, že cez COVID sme mali viac sexu. Aha. Napríklad všetci. Áno, áno. Tak ja poznám dokonca dva páry, ktoré už majú aj akože vyrobené ktoré v karanténe. Ktoré mali viac sexu. Áno, áno. A vlastne aj my čakáme, takže čo skoro sa narodí. A vy ste tiež asi taký karanténový. Ale teda, čo sme sa vtedy v noci rozprávali, no ja si myslím, že vtedy v noci nám veľmi do reči nebolo. Som povedal, že teda tá únava, ale potom dolahla, alebo teda sme sa cítili taký, že ozaj už mimo, asi tak o 7 ráno, aspoň ja. Ja som bola podľa mňa v pohode, že ja som akože tak nejak necítila tú únavu na sebe. Neviem, prečo to tak bolo. Ale ja som sa na konci rozplakal. O tej 10, keď sme to celé skončili, že to vypuklo, že sme to vyhlásili, že teda máme to zase... Unavené oči, ktoré už slzili. Vieš čo, možno to opadol celý ten stres a jedno s druhým, ale teda, no, ja som bol taký citlivý, neviem prečo. Bolo to smiešné, sme to celé ukončili tým, že Lukáš plače! Počúvajte, ale keď je pred vami 28-hodinový celý koncept, ako dlho ste to pripravovali? Asi ste si robili nejaký ten scenár, čo kedy, bolo to na vás? Nie, my sme mali takúže Erika sa volala. Erika nám veľmi, veľmi pomáhala s tým celým a ona nám pripravila, bolo 100 strán scenáru sme mali. Akože. Áno, otázky na každého hostia, takže ten scenár pripravovala ona ako produkčná. Mali sme aj technika, ktorý riešil tieto záležitosti ohľadom gombičkov tu v rádiu a my sme len sedeli a mali sme rozprávať. No, len. Áno, veď ty sadneš len do rádia a povieš niečo. Však to len. Áno, a my sme to len museli ešte aj zmixovať a si sami pripraviť, takže... Pozdravujeme naše vedenie.
BBFM Rádio. My sa tešíme naozaj z každého poslucháča, ktorý zdieľa s nami túto cestu maratónom, ale asi nikto nás nechápe tak ako dvojica, ktorá si takýmto maratónom prešla a s nimi sa rozprávame dnes v BBFM rádiu. Poďme teda trošku prebrať naozaj detaily toho, čo všetko bolo súčasťou toho vášho rekordu. Kedy možno prišla taká kríza pomedzi tých 28 hodín? Ja si myslím, že som nemala vôbec krízu. Lukino mal tak na začiatku okolo, teda ku koncu o 7 ráno. Ja som sa cítil ako po preflámovanej noci, ale spoliehal som sa na tých hostí, ktorí prídu, že ešte nás naštartujú. Aj na Táňu som sa spoliehal a nesklamala. Čo mne dosť pomáhalo, a to som ako chvíľku pozerala, mali sme tam takého pána, on sa volal, že Peter Planeta, akože cez zdravú výživu. A on nám zarábal také, že nie že chlorela, ale to také zelený jačmeň. Zelený jačmeň, áno. S čia semiačkami. A on to tam akože začal miešať pred nami. Ja som si povedala, že ako si robíš srandu, nie? A že toto máme vypiť, že dobre, tak som to ako vypila s takým tým, že okej, okay, toto placebo nebude. A vypila som to a mi normálne, akože ja naozaj teraz, určite to nemohlo byť placebo, lebo som tomu neverila na začiatku, hej, takže mne naozaj bolo dobre energeticky. Mm-hmm. A Lukino chcel urobiť takú chybu, podľa mňa, že pozeral na čokoládu. Že je čokoláda. Ja si to ani nepamätám, no. Že energia. A ja mu, že Luky, pozor, hej. Čokoláda, to ako viem trošku, že vyskočí ti strašný glykemický index, keď si dáš čokinu, ale potom vlastne ti ten glykemický index takisto aj spadne dole. Čiže ty po tej čokoláde si zrazu unavený. No. Teda chyba bola už, že pozrel na ňu. O, to jasné, lebo ja už som ho ako zahriekla, že neopovaž si dať čokoládu. A vieš, ako som sa trápil, že nemôžem si dať čokoládu. My sme si ju mohli dať, sme si ju dali aj o 11. večer som si dala čokoládku. Ja to som sa veľmi tešila, ale ty si vravil, že si mal teda takú krízu o 7 ráno a tá prišla aj u mňa, keď som sa najedla. Práve vtedy, tak ako to bolo? Tej čokolády, že? Nie len, ale áno, čokoládovú buchtu som mala a k tomu som si dala ešte aj banán a k tomu som si dala ešte aj druhú buchtu. Ale ako to bolo Vítam u vás? Vítam vás na spovedi, Terky. A môjho jedálnička. Ako to bolo u vás s jedlom? To som sa chcela opýtať. Tak ja som vôbec nemal ani čas, ani takú chuť, že pokojne si niekam sadnúť a že teraz dobre mám čas, treba tri pesničky a že sa najem, pretože ja som bol stále v takom strese nejakom, že teda nemal som taký pokoj, vieš, aby som sa pokojne najedol, tak som len vyjedal, kde tu nejaká čokoládka. Takže, že by som sa tak nejak najedol, aby mi to pomohlo. To tak schovával, aby som ho ja nevidel, no. Si ujedal. A ja som viac menej iba prežila na tých čia semiačkách a na tom zelenom jačmení. Ale akože neodporúčam to samozrejme, že teraz toto ako jedávať stále, ale ako do pomoc je to bolo pre mňa, to bolo účinné. Takže si nič nejedla, vôbec nič? Akože myslím, že som niečo jedla, len si to už nepamätám. Aj za mňa. ale ten zážitok s tým zeleným pitím, to bolo také silné, že vlastne to prebíja všetko ostatné. Ja som sa napríklad strašne bála, že koľko kalov my vypijeme a Peťo prišiel zase s nápadom, že čierny čaj a ten sme pili celú noc. V podstate. Vieš čo, ale ja som kombinoval asi všetko. Peťo, ty si to kombinoval, áno, to je dal som tak do seba toľko tekutín, že asi to bolo dobré, lebo vyzeráte veľmi čulí. No, inak ja sa čudujem veľmi. Dá sa pozor, sme vyštudovaní herci, takže neviem, či nám sa dá veriť. Ja nie som vyštudovaná herečka. A ešte študujúca. Ale poďme k vám a vrátime sa k téme vašich hostí. Tých bolo dosť, bolo ich viac ako 28, lebo viem, že sme niekoho dali aj dvoch za hodinu, ale teda zobrali sme mnohé televízne tváre, napríklad prišla Iveta Malachovská, Barbora Rakovská, vtedy Karin Hajdu, Zuzka Hasová. Z Karin Hajdu bol Lukáš úplne hotový. Mm-hmm. To sa náročne rozpráva potom. Ale bolo fajn, že sme mohli stretnúť, ale dobre sa rozprávalo. Už bolo 21 hodín, tak čokoľvek mi bolo odpustené po tých niekoľkých hodinách. A Jožoráš takisto prišli, aj takéto legendy a boli aj telefonické rozhovory s Marikou Gombitovou a ešte s českým jedným spevákom Milujem sa čím dál víc. Peter Kotval. Tak to vyzeral váš rekord, no a ten náš padne presne o pol hodinu. BBFM Rádio. Ešte stále aktuálni držitelia rekordu v moderovaní v rádiu 28 hodín, Lukáš Pinček. Už nie toho. Ale to povedala ešte stále. Ešte stále. Tik-tuk. Táňa Segeli, a my sme sa rozprávali pred chvíľočkou o hosťoch, ktorí ste mali vy vo vašej 28 hodinovke. A spomínali ste nám cez pesničku jednu vtipnú situáciu s pani
Nech sa páči. Zuzka Hasová to bola herečka. Ona nás celkom pobavila. Pamätám si, že prišla o 22. hodine a priniesla si so sebou altofón. My sme pozerali, že alčo. Co trvalo alt, či čo? Áno, no, presne. Tak som si to aj nejak predstavovala. Ale vyzerá to ako trúbka, taká väčšia však. No, dobre, také niečo. A má to hrozne zvláštny zvuk, tak ona nám na to zahrala. Znelo to nejako takto, že... Ešte takto, jak prístav, ako keby, že niekde v prístave. A ona do toho, že keď hudba k tancu znie, zmizne všetko, trápenie. Takže nás pobavila týmto, ako zahrala a ako zaspievala. A ona sa sama na sebe smiala, takže to bolo také vtipné. No. Z toho ste si mohli intro spraviť normálne. Ináč, ale akože treba povedať, že ja som si najskôr myslela, že to ako je chyba, hej, že vlastne sa jej to ako nepodarilo. Že vlastne, akože zle do toho zapískal a vlastne to bolo dobre. Hej. Bola hrdá na to, hej, že vyšlo. Hej, a ja som potom už to nechcela veľmi komentovať, takže teraz dúfam, že nás nepočúva Zuzka, aby sa neurazila na mňa. A ja som naozaj bola presvedčená o tom, že to bolo zlé. A vy ste tu aj mali niekoho z knihy slovenských rekordov, že? Ja si pamätám, že my sme zasa mali jedného muža s tromi gulami. Ha. Áno, áno. A to bola veľká vec, lebo ja som kedysi behávala. Mám v pláne sa k tomu vrátiť, ale tak to dieťa musím niekde odložiť ešte. Vymyslieť, že kam ho dám. A vlastne on prišiel s gulami a on akože vedel si žonglovať presne. A on dokonca pri behu žongluje. A on dokonca má za sebou odbehnutý maratón s tým, že si žongloval s gulami pred sebou. Aha. Ale nie, že nejaké tenisové loptičky, ale normálne ťažké gule a on ešte dokonca aj so zapnutými motorovými pílami. No akože ten maratón bežal s tými malými, normálne klasickými gulami, to zase by sme veľa chceli. Takými to asi? Takými asi, ako máš v ruke, hej. A poslucháči nás nevidia. Hekisči, jak sa to volá. Taká do dlane ruka. Nie, do dlane lopta. Ale vie on aj s takými veľmi ťažkými gulami a dokonca jemu nechceli jeden rekord uznať, pretože nejakí Američania povedali, že nie je technicky možné v ľudských silách, aby to dokázal urobiť. Takže mu jeden neuznali, ale nakoniec potom mu uznali nejaký iný. Už si to presne nepamätám, prepáčte. Zaujímavé, my sme tiež mali o 3 ráno podobnú tému, tiež sme sa venovali pánovi rekordmanovi z Banskej Bystrice, Robertovi Papanovi, ktorý je... Kališkár a teda zbiera držiaky na vajcia a má ich doma viac ako 600. Tak tiež to bola taká téma, ktorá bola veľmi pobavujúce. Počkaj, držiaky na vajcia to... Držiaky na vajcia dokonca má 6 držiak na vajcia, ktorý vyzerá ako hlavy mníchov a tam si môže ukladať 6 vajec. 6 varených vajíčok si tam môžete dať. Mm-hmm, no tak neviem, kam sa táto debata ešte bude posúvať, lebo mali sme tu muža s tromi gulami držiak na vajcia, tak teším sa ďalej. Poďme si radšej One Republic. Dobre. BBFM Rádio. Ja vás nechcem strašiť, ale kráti sa vám to. A mohli by ste sa nám trošku tak približiť to, aké pocity boli potom. Nech už sme tak trošku motivovaní, že čo nás to čaká. Tak už som to spomínal, neviem, či to poslucháči zachytili, ak si naladili až teraz. No ja som sa rozplakal s tým príchodom 28. odmoderovanej hodiny a ani neviem prečo, lebo to zo mňa všetko tak opadlo. Takže je možné, že jeden z vás sa rozplače. Ja som už plakala skoro ráno, ale boli úplne iné veci. Takže... A potom ešte často sa nás pýtali po tom skončení maratónu, že potom ste asi prespali 2 dní, práve že vôbec. Bezprostredne po maratóne ja som spal len 4 hodiny. Ale to bolo asi aj preto, lebo nás prišla potom natáčať telka a dal som si budík, aby som sa pozrel na seba, že aká bola reportáž. Jasne, Luky sa rád na seba pozera. To je ináč, to ega v médiách, musia byť. Tiež som to spomínala, ak si nás naladili posluchači, ešte raz som to hovorila, že Luky je takýto typ. No, ja som zasa taká, že som behávala aktívne v tom čase, keď som robila tento maratón a ja som mala normálne chuť ísť zabehať potom, ako sme skončili. Vôbec som nebola unavená a ich som prišla domov, že mala by som si lahnúť spať a vyslovene sa mi nedalo spať. Mm-hmm. Že som ležala v posteli, bolo asi 10:30 a nešlo to. 10:30 akože cez obed. Tak čo nám odporúčate, 35 potiahnuť alebo čo? My sme tu mali ale aj spánkovú hygieničku o 12:00 a presne o tomto sme sa rozprávali, že čo keď príde taká únava, že nebudeme vedieť zaspať. A to... Čo poradila ináč? Nič. To musíš vydržať. Ale my sme boli taký nabudený človek, bol asi v tom ešte takom adrenalíne. Ale teda tie slzy tam boli, no, to boli. Najlepšie bol Luky, ako si tam tak plačkal v kúte a prišla za ním šéfka, že Lukáš, aké sú tvoje pocity? Potrebujem vyjadrenie. A Lukáš taký, že čože? Dobre, bolo to úžasné. Ona taká, no rýchlo, vôbec nebola empatická. Bez emócie, úplne bez emócie, rozumieš?
No a k tomuto milníku nás vyprevadíte v tej nasledujúcej hodine. Bude to v čase 18.07, 18.08, aby sme boli presní. A veľmi sa na to teším. Áno, už chvíľočka, Peťo, a pokoríme, hádam, aj ten slovenský rekord. BBFM Rádio. Táňa a Lukáš za mikrofónmi a akože Tereza a Peťo sa tu niečo snažili, ale bohužiaľ mrzí nás to nepočuť ich teraz, takže žiaľ, pokus o slovenský rekord a prekonanie slovenského rekordu sa nepodarilo. Máme 45 sekúnd ešte. Aha, ozval sa to. Prči. A ja som hovorila Lukášovi, že nezatvoríme ich na záchode, že to by bolo také. Nevyšlo. Ale zasa my vám doprajeme, tak ešte si stále užívame to, že sme držiteľmi moderátorského maratónu z roku 2015, keď sme moderovali 28 hodín nonstop a našli sa taký šialenci ako vy dvaja, že išli do toho a práve teraz to bude 29. Ešte 20 sekúnd. Ešte sa poď ozvať, aby sa to rátalo. Áno, ešte nie. Ja sa ozvem, no, potom mám to v pláne, dobre. Ale tak ozvala som sa práve. Máme tu aj detské šampanské. Lukáš, máme tu aj časomier, už by sme to mohli aj odpočítavať. Áno, je 10. To... Že 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobre, nie, rozhodne nám netečie šampanské. Nie, aj absolútne nič nevidím, takže je to úplne v poriadku. Je to nealkoholické, ale ano. To nič nemení na fakte, že tu... Že sa nám to tu rozdialo, ale to je dôvod radosti. Áno, takže... všetko je v poriadku, technický riaditeľ nie sú za pultom, takže... Áno, treba povedať, že technika je na opačnej strane. Áno. V každom prípade je tu aj komisár Dní slovenských rekordov Igor Svitok, ktorému teraz dávam v tejto chvíli slovo. Nech sa páči. Takže Táňa a Lukáš, dovolte, aby som vám odozdal novú verziu certifikátu. Je to tzv. Parte certifikát, je vytlačený v černej farbe, lebo váš rekord pred chvíľkou padol, takže držíme palce týmto dvom novým rekordmanom, ale samozrejme majú predsazajte ťahať ešte nejaké tie dve hodinky naviac, takže veľmi si vážne, že ste prišli, podporili ich a že ste s pokorou prijali to, že váš rekord padol. Takže ešte raz ďakujem pekne. Nech sa aj páči certifikát. My ďakujeme za toto parte, samozrejme. My sme sa neprišli s tým, že aby to nedali, hej, že by sme ich chceli nejako stresovať. My sme sem prišli práve preto, aby sme ich nakopli, hoci to ani vyzerá, že nepotrebovali, ale tak sme veľmi radi, že sú tu noví držitelia slovenského rekordu v rámci moderátorského maratónu. Peter Magurský a Terezia Šusteková. Gratulujeme vám. Ďakujem veľmi ďakujeme, pekne. Ďakujeme veľmi pekne. A ďakujeme za tú podporu, ktorú ste nám v poslednej hodine dali, lebo bolo to veľmi príjemné. Máte obrovskú kopu energie. Nečudujem sa, že tých 28 hodín. No a my to ťaháme ďalej. Pred nami sú ešte 2 hodinky. Ešte 2 hodinky a oslavíme to spoločne s Darinkou Rollins. Čo o mne vieš, Peťo, už toho asi dosť za tých. A ešte sa rozlúčime. Lukáš Pinček. Ďakujeme veľmi pekne. Táňa Sejke, ďakujeme veľmi pekne. Čaute. Šťastnú cestu. BBFM Rádio.